Tak ja vás vítam u nového videa, to ani let's play sa tam hovoriť nedá. Tak to je taká informačka, ktorú by som vám chcel povedať, čo budem natáčať o Double Minecraft TV a ešte budúcnosť mňa a Bita. Takže začal by som tými ako hrami, ktoré by som natáčal. Minecraft jedinú vec by som nenatáčal, to je jasné. Chcem vám natáčať aj niečo iné. Tak ako napríklad Left 4 Dead, alebo Modern Warfare 3, čo je Call of Duty. A veľa vecí. Natáčať by som chcel aj parkour mapy na Minecrafte. Už vám to možno by to spomínal, ale ja s ním by som natočil dajaké videá na možno Super Mario Stay Forever Together alebo dačo také. Dačo parkour, bo skakať to asi je moje. Potom by som vám chcel povedať, že Double Minecraft TV má 10 odobierateľov, čo je veľmi dobré. A 28 prehratí videa, počet prehratí videí. Určite toto nebude koniec natáčania, chceme natáčať viac a veľa. A to je asi o tom všetko. Potom by som vám chcel povedať, že zatiaľ tam sú iba bitové videá. Teraz sa budem pokúšať dať videá ja. Som už tam dal jedno video zo Skyblocku, lenže to bolo ako nenahralo sa to celé, urobil som malú chybu, za čo sa ospravedlňujem, tak som to vymazal a budem natáčať od znova. Skyblock není jediná vec, čo budem natáčať. Budem natáčať aj single player, potom multiplayer zo serveru Craftuj. Teraz som z neho natáčať nemohol, lebo sa ako prerábal. Tak som z neho točiť nemohol, ale teraz ako sa dokončil a môžeme začať z neho natáčať. Potom hry by som vám dačo tiež iné hry, ktoré by som našiel, by som vám možno ako nahral, možno Amnéziu by sme si zahrali, Slendermana, také horror hry. A Partnership zatiaľ si dať nemôžeme, bo máme málo videní, málo odberov, tak by som chcel, aby ste odoberali, aby sme si mohli potom získať ten partnership a nahrávať vám viac videí, potom by to išlo ľahšie. Takže to je asi dnes pre dnešnú informačku všetko. Ja vám ďakujem za pozretie a budem šťastný, keď dáte like, odber a keď budete sa zapájať do tých let's playov a informaček a možno natočím aj nejaký vlog s Beatom. Tak ja sa s vami rozlúčim. Čau.